Zuzka, prepoj ma na toho, vieš? Na toho prekoktavých Petra. Šúkol. Peťo, počúvaj. Deti ma v škole strápnili. A teraz mi tu kadekto narieka, že prečo podporujem Ukrajinu vojenskými študentami. Keď som hovoril, že sme s Ruskom. Kukurica. Je to tak. A navyše mi tu Matuško prehráva súdy ľava práva. A teraz treba, aby si zasiahol s niečím novým. Nebudem už robiť zo seba šaša. Zas chceš rožok do huby? Budeš. Na to som ťa tam predsa dal. A nezlosti ma, lebo ti nepomôžu ani liberálne médiá do psej matere. Takže Na Sávke je vedecká mafia. Ovadina, to sme my. Ďalej. Do zemiakov pichajú vakcíny proti pliesňam, ktoré menia DNA. nie, zo zemiakmi už robí Danko. Ďalej. Každá šarža kávy môže potenciálne meniť ľudský genotyp v rasových a iných parametroch v závislosti, kde bola pestovaná. To je fantasmagoria ako vyšitá. Ešte niečo lepšie? Dobre, už to mám. Rusi nám vykolajili vlaky, aby nám postavili nové železnice. Peťo, ty si